Hovorí sa, že dobré veci zrejú časom. Víno, síry, aj niektoré BMW. Konkrétne toto prešlo rukami odborníkov a nie rokmi. BMW 540 X-Drive Touring. Výkon, elegancia a istota v každom kilometri. Silný 6-valec, 286 koní, pohon X-Drive a 8-stupňový automat. Aj napriek sile je tu spotreba, ktorá vás prekvapí. Komfort, ktorý vás rozmazná a technológie, ktoré pracujú za vás. Overená história, 360 stupňová technická kontrola a záruka až 24 mesiacov, bez obmedzenia kilometrov. Toto konkrétne má najazdených 23 800, ale precízne ako v deň, keď opustilo továreň. Toto je spôsob BMW, ako povedať, som poctivý kus techniky. Spoľahni sa na mňa. Prémiový interiér s koženými sedadlami, head-up displejom, digitálnym prístrojovým panelom a ovládaním eDrive. Adaptívny M-podvozok, inteligentné LED svetlá, priestranný touring, ktorý zhltne celú vašu rodinu aj ich batožinu. Toto nie je jazdené. Toto je starostlivo vyberané, certifikované a pripravené na ďalšiu kapitolu. Ak podnikáte, do konca roka môžete využiť aj plný odpočet DPH. Pri tejto 540-ke sa veľakrát pristihnete pri tom, ako si hľadáte spôsob i sa len tak previesť. Konkrétne toto má už prvé svoje kilometre za sebou, ale môže vám priniesť ešte mnoho ďalších krásnych kilometrov. Ak by vás zaujímalo, aké je, príďte si ho k nám vyskúšať. BMW Premium Selection. Jazdené vozidla s istotou nového. Objavte našu ponuku na www.autopalasbratislava.sk.